Zdarec, zdraví ťa otec Mirec, tanečné newsky, ideme na vec. Vítaj pri sledovaní prvých tanečných newsiek, kde sa dozvieš informácie o tom, čo sa bude diať najbližší týždeň v online priestore. Verím, že ti to pohladí srdiečko a že ti to pomôže tráviť tieto dni nejak zaujímavo a kreatívne. Začíname online klasmi. Cuca z Missy Fellas zo Zvolena posiela open class pre vás všetkých. Bude to dance hall za 3 eurička 29.10. vo štvrtok. Ak by ste sa chceli zúčastniť tejto lekcie, stačí, ak Cuce napíšete na jej Instagram a ona vám povie áno, alebo vám povie nie. Ďalšiu online klasku posiela ma Sister from Another Mister Natalia Felinity, ktorú pozdravujem. Vždy v pondelok a v piatok bude učiť lekciu o 19.00 za 150 kaček. V pondelok to bude ženský dance hall, v piatok to bude stretching a mobilita. Stačí, ak Natalii napíšete na Instagrame a ona vám povie áno alebo nie. Šone Paul, som ako Solen. Húževnatá družina z Banskej Bystrici aka MGNMK Húževnatá družina z Banskej Bystrice aka MGNMK a ich veselá partia nespia na Vavrinoch a posielajú The Legends Blast Online 2020. Preselekcie už prebehli, ale v najbližšej dobe vás čakajú battles, workshopy a kadečo iné. Celé to vyvrcholí 8.11. Všetky dôležité informácie o tom nájdete na ich Facebookčiku. Odporúčam sledovať. No a v súvislosti s touto veselou družinou prinášam ešte aj druhú informáciu. Youth is the Future je aktivita, ktorú robia chalani už nie jeden piatok a ktorou sa snažia podporovať mládež a edukáciu mládeže v rôznych hiphopových elementoch, graffiti, DJing alebo tanec. No a pokračujú v tom teda aj v online priestore. Youth is the Future Online 2020 je ten facebookový event, kde sa dozviete všetko potrebné. Prebiehať to bude od 5. do 7.11. a odporúčam všetkým, pretože čo? Bude to zadarmo. Rovnako tanečné školy posielajú nejaké aktivity pre vaše osamelé srdcia. Natyri pokračuje v ich úspešných YouTube-ových workshopoch a už 31.10. sa môžeš zúčastniť na volume 2. Všetko podstatné nájdeš v tejto facebookovej udalosti a ja odporúčam čeknúť to, pretože netreba zaspať na Vavrínoch, ako sa hovorí, kto zaspí na Vavrínoch, ten sa nikdy nezobudí. Rovnako tanečná škola z mesta, do ktorého by som na 240 krát dohodil kameňom, z Brna, Art Factory, posielajú rovnako ako minulý týždeň aj tento týždeň sériu workshopov, konkrétne 3 lekcie, bude tam hip-hop, budú tam Hills a bude tam House Basic. Všetko nájdete na ich Instagrame. No a ak by vaša betlerská duša mala pocit, že nemá kde ukázať svoje kvality, opak je pravdou. Ulita for Dance je názov betlu, ktorý sa bude konať v Českej republike, ale teda môžu sa zapojiť zrejme aj Slováci. Bude to 1 vs 1 hip-hop do 15 rokov, 1 vs 1 hip-hop nad 15 rokov a experimental contest. Celé to budú porotiť Kalo, Miss Bibi a Pitkin a vy tam môžete vyhrať určite nejaké zaujímavé vecičky. Len pripomeniem, že preselekcia už beží a končí 6.11. celé finále bude 7.11. Všetky info nájdeš tu. A teraz trošku z iného sú. Bazar Festival je prehliadka progresívnych scénických prác, ktorú rovnako môžete sledovať online. Do 1.11. sú tam ešte nejaké 4, myslím, že online aktivity. Ak sa vám niečo také páči, možno, že pre náročnejšie oko, tak si to čeknite na ich webe www.bazarfestival.cz alebo na Facebooku. Stačí si naťukať toto do vyhľadávača. A poďme trošku aj do showbiznisu. Zuzka Al aka Savsane prináša prvý rapový videoklip s názvom Zvony, ktorý udiera, tlče a kope. Ak si to ešte nevidel, nabiehaj na YouTube a pozeraj. A pri pozeraní ešte zostaneme. Na Netflixe nájdete parádnu sériu s názvom Move, ktorá sa venuje tancu, nie len streetovému, ale kadejakému. Ja som včera pozeral zrovna poslednú časť, kde sa venovali Memphis, Juku a Popinu, ale sú tam aj tanečníci z úplne iných sfér. Je to trošku zaobalené do takého hollywoodského pozlátka, takže to nie je úplne surový dokument, ale myslím si, že určite vám môže niečo dať a ak máte radi tanečné záležitosti, napríklad Step Up, alebo You Got Served, alebo niečo podobné, tak toto vás bude baviť. A ešte mám jednu tajnú informáciu. Moja frajerka Chili bude teraz v novembri spúšťať intenziu, ale je to ešte tajomstvo. Tak ju len čekujte na Instagrame. Bude sa to volať Views a už najbližšie dni by vám mala dať nejaké informácie. Buďte ostražití. A keďže tu v tanečných newskách sa venujeme šíreniu informácií, nemôžeme nespomenúť aj tanečný bulletin, ktorý vychádza 1.11. Som si istý, že Skaja tam opäť načapuje kopec zaujímavých informácií a dokonca má pre vás pripravený aj nový updatek, takže čekuj to. No a nezabudni si čeknúť www.tanecnascena.sk, kde nájdeš aktuálne nový hudobný blog od Michael Knighta. Okrem toho tam nájdeš tony dobrých článkov. Ajajaj. S tanečnou scénou chystáme aj nejaké šťavnaté aktivity na najbližšie obdobie. Vrátime späť Q&A.
ale pripravujeme aj online tanečné workshopy, takže sleduj náš Instagram a všetko sa dozvieš, nič ti neujde. No a ešte mám jeden inzerátik takto nakoniec. Ak by ste chceli byť autorom na tanečnej scéne a písať nejaké články na náš web, tak nám len dajte vedieť do správičky a my si vás nech preťukneme, vy si preťuknete nás, proste padne tam zhoda, bum bum. A ideme na to. A nezabudni, že ak máš nejaké infošky, ktoré by mali odznieť v budúcich tanečných newskách, napíš nám do správy na Instagrame alebo Facebooku a my sa pokúsime zaradiť všetko, čo nám príde vhodné. Díky za pozornosť, nezabudni nám ukázať lásku, share, like, push, comment, everybody, clap your hands, I don't care, oh yeah baby,